Za 6 dní Boh stvoril nebo, zem a všetok život a na 7. deň odpočíval. A tak Boh prechádzal s Adamom a Evou rajom, všetko bolo dokonalé. Boh prikázal Adamovi, aby raj udržiaval. Ale číhalo na neho nebezpečenstvo, pretože Satan chcel vládnuť na zemi. Pretože spôsobil vzburu v nebi, Boh ho z neba vyhnal. Preto vymyslel plán, ako prinútiť Adama a Evu jesť ovocie zo zakázaného stromu poznania dobra a zla, hovoril prostredníctvom hada. Pozri Genesis 1, 2, 3. Ahoj Eva, je naozaj pravda, že Boh povedal, že nesmieš jesť zo žiadneho stromu v záhrade. Ahoj had, môžeme jesť ovocie z iných stromov v záhrade, ale o ovoci stromu, ktorý je uprostred záhrady, Boh povedal, nebudeš z neho jesť ani sa ho nedotknúť, aby si nezomrel. Nie Eva, staneš sa ako Boh a nezomrieš. Prečo neskúsiš malé sústo? To ovocie je lahodné. Pozri Adam, ochutnaj. Mňam, mňam. Pozri Genesis 3, verše 1 až 7. A tak hriech vstúpil do sveta a odvtedy každý človek dedí hriešnú prirodzenosť od narodenia a každý človek nakoniec zomrie, pretože prvý človek Adam zjedol zakázané jablko. Odvtedy sa krásny a požehnaný život v raji skončil. Boli vyhnaní a vchod strážili cherubíni a ohnivý meč. Odvtedy museli obrábať zem v pote tváre, aby zabezpečili rodine jedlo a pitie a rástli tam trne a bodliaky, ktoré tam pred pádom neboli. Had musel za trest žiť svoj život bez nôh a krídel. Pozri Genesis 1, 2 a 3. V tých časoch boli na zemi obry, nazývaní Nefilim alebo Titany. Boli to potomkovia Božích strážcov, ktorí strašne hrešili tým, že sa geneticky miešali s ľudskými ženami, aby zabránili narodeniu slúbeného Mesiáša v budúcnosti. Ale Boh sa kvôli tomu veľmi nahneval. Ľudia robili zlé veci, vraždy, preklínanie, kanibalizmus, okultné praktiky, stvorenia, ktoré boli napoli ľudské a napoli zvieracie, uctievanie modiel a tak ďalej. Toto už nemohlo pokračovať, pretože týmto spôsobom bolo zničené celé stvorenie. Boh sa to chystal zmeniť tým, že zničí všetko, čo už nebolo geneticky čisté, ľudské a zvieracie a začne odznova. Pozri Genesis 6, verše 1 až 8. Ktorý blázon stavia loď tam, kde nie je voda. Ale Boh mal s Noachom radosť. Noach, jeho žena, jeho 3 synovia, Sem, Chám a Jafet s ich 3 manželkami boli čestní, ich gény neboli poškodené, pretože si zostali verní. Z každého vtáka, z každého druhu hospodárskych zvierat, z každého plázu, ktorý bol geneticky neporušený, musel do korábu vstúpiť pár, aby sa svet znovu zaludnil skutočnými ľuďmi a zvieratami, ktoré boli v korábe. Potom Boh povedal Noachovi, vojdi do korábu a ja zavrieme dvere. Pozri Genesis 7, verše 1 až 16. Asi 1600 rokov po stvorení zeme, rastlín, slnka, mesiaca, hviezd, zvierat a ľudí, keď mal Noé 600 rokov, Boh spôsobil, že z prameňov veľkých hlbokých priepastí vytriskla voda a zo 7 stavidel nachádzajúcich sa na vrchole nebeskej kupoly, ktorá stojí nad zemou, Boh spôsobil, že tiekla voda, ktorá siahala tesne nad nebeskú kupolu. Toto trvalo 40 dní a 40 noci. Potom bola celá zem pokrytá vodou a nažive boli len ľudia a zvieratá, ktoré boli v korábe a samozrejme aj ryby vo vode. Potom Boh opäť znížil hladinu vody a spustošený povrch zeme sa opäť stal suchým a obývateľným. Ľudia a zvieratá sa opäť rozšírili a rozmnožili po zemi. Boh už nikdy takto úplne nezaplaví zem. Slúbil to prostredníctvom znamenia dúhy na oblohe, ktoré často vidíte, keď prší a slnko svieti trochu. Pozri Genesis 8. Asi 300 rokov po potope sa narodil Abraham. Boh s ním uzavrel zmluvu, že z neho vzíde veľký národ a že sa v budúcnosti z jeho rodovej línie narodí Mesiáš. Abrahamova viera bola skutočne ťažko skúšaná, pretože keď mal 99 rokov, on a jeho manželka Sára, ktorá mala 89 rokov, stále nemali deti, ale o rok neskôr sa narodil Izák. A Izák mal neskôr syna menom Jakub. Pozri Genesis 22 až 28. Tu vidíte 12 izraelských kmeňov. Z kmeňa Júdu cez kráľa Dávida a jeho syna Šalamúna sa neskôr narodí Mesiáš. Pozri Genesis 49, verše 8 až 10. Mojžiš dostal od Boha na vrchu Sinaj 2 kamenné tabule s 10 prikázaniami. Každý človek ich porušil. V budúcnosti mal na zem prísť jeden človek Mesiáš, ktorý tieto prikázania neporuší, ale o tom viac neskôr v tomto videu. Pozri Exodus 20. Král Dávid spieva Bohu zo svojho paláca v Jeruzaleme. Zem postavil na jej stĺpoch, nikdy sa neotrasie. Žalm 165. Král Šalamún postavil prvý chrám, kde bola umiestnená archa zmluvy,
aby prikryl hriechy ľudstva krvou baránka až do neskoršieho príchodu Mesiáša, pretože potom by odpustenie hriechov prišlo iba skrze neho. Boh dal Šalamúnovi toľko múdrosti, bohatstva a prestíže, že k nemu prichádzalo mnoho ľudí z celého sveta, aby sa učili z jeho múdrosti. Kto vystúpil na nebo a zostúpil? Kto zhromaždil vietor do svojich pestí? Kto spútal vody do rúcha? Kto učinil končiny zeme? Aké je jeho meno a meno jeho syna? Príslovia 34. Asi 375 rokov po kráľovi Šalamúnovi Boh potrestal kmene Júdu, Benjamína a Léviho, 3 z 12 kmeňov Izraela, pretože klačali pred modlami. Poslal kráľa Nabuchodonozora s jeho armádou, ktorá ich odviedla do Babylonu. Zničil aj Šalamúnov chrám. Danielovi bolo dovolené pracovať v paláci a tu vysvetľuje sen. Král videl si obrovskú sochu muža. Hlava bola z čistého zlata, jeho hruď a ramená boli zo striebra, jeho brucho a stehná z bronzu, nohy zo železa a chodidlá zo železa zmiešaného s hlinou. Pozri Daniel 2. V roku 538 pred Kristom, krátko po dobití Babylonu, vydal král Círus dekret, ktorým Židom udelil povolenie vrátiť sa do Jeruzalema a znovu postaviť chrám. Po 70 rokoch exilu v Babylone začali Ezdráš a Nehemiáš s výstavbou druhého a zároveň posledného chrámu v Jeruzaleme podľa Biblie. Pozri Ezdráš 5-7 a Nehemiáš. Asi 700 rokov pred Kristom prorok Izajáš povedal: Preto vám sám Boh dá znamenie. Hľa, panna počne a porodí syna a jeho meno bude Immanuel, čo znamená Boh s nami. Izajáš 7:14. O 700 rokov neskôr stál Jeruzalem a celý svet pod mocou Ríma. Železné nohy zo sochy kráľa Nabuchodonozora symbolizujú rímsku nadvládu. Pozri Lukáša 2:1. Židia prosili Boha, aby poslal sľúbeného Mesiáša. A je tu narodenie Mesiáša, spasiteľa, vykupiteľa, Ježiša Krista narodeného v maštali v Betleheme. Pozri Lukáš 2. Keď mal Ježiš 12 rokov, ohromil náboženských vodcov Izraela. Ako je možné, že toto dieťa pozná toľko našich zákonov? Neuvedomovali si, že hovoria s Bohom, ktorý dal tieto zákony Mojžišovi na vrchu Sinaj. Pozri Ján 10. Každý rok Ježiš videl, ako zabíjajú nevinného baránka na Pesach. Ježiš bol úplne čistý, rovnako ako baránok. Nikdy nehrešil. Pozri 1. Petra 2. Ježiš vedel, že vo veku 33 rokov sa z toho baránka na Pesach stane. Pozri Ján 29. Apoštoli sa Ježiša pýtali: Kedy bude veľké súženie a zničenie chrámu a tvoj druhý príchod? Lukáš 21:58. Ježiš povedal: Niektorí z vás, čo tu stojíte, ešte žijú, kým neuvidia syna človeka prichádzať v jeho kráľovstve. Matúš 16:24-28. Keď vás budú prenasledovať v tomto meste, ponáhľajte sa do iného, lebo vám hovorím, že nedokončíte svoju cestu cez mestá Izraela, kým nepríde syn človeka. Pozri Matúš 10. Ľudia, ktorých stvoril, ho nenávideli. Pľuli na Boha syna. Ježiš zadržal svojich anjelov a dovolil vražednému davu, aby ho ukrižoval. A napriek tomu všetkému ich miloval a odpustil im. Pozri Lukáš 23:4. Keď zomrel, všetka jeho svätá krv tiekla, aby zmýla naše hriechy. Lebo Boh tak miloval ľudí, že dal svojho jednorodeného syna Ježiša, aby nik, kto v neho verí, nezahynul v pekle, ale mal večný život v nebi. Ján 3:16. O 3 dní neskôr vstal z mŕtvych, čím nám otvoril jedinú cestu do neba. Cisár Nero, šelma, antikrist. Číslo jeho mena v gematrii v gréčtine, latinčine a hebrejčine je 666. Ak si ľudia nedali znak šelmy, niečo ako popol z obetného oltára na ruku alebo čelo, bol im tiež odopretý prístup na trh, aby si mohli čokoľvek kúpiť alebo predať. A ak sa nepoklonili alebo nepoklakli pred obrazom šelmy, boli zabití, upálení, hodení levom a tak ďalej. Počas veľkého súženia medzi rokmi 70 a 76. Pozri Zjavenie 13, verše 11 až 18. Na ľavej strane obrazu, v roku 70. vidíte zničenie Jeruzalema a druhého a posledného chrámu. Boh potrestal Izrael, babylonskú neviestku, symbolické chodidlá a prsty zo železa zmiešaného s hlinou zo sochy Nabuchodonozora, zničením za to, že odmietla a zavraždila svojho syna Ježiša. Napravo vidíte zničenie rímskej ríše Babylonu v roku 76. V tom čase bolo možné na oblohe doslova vidieť vozy a anjelov. Prečítať si to môžete v knihe rímskeho historika Jozefa Flávia, Židovská vojna, kniha 6, kapitoly Zjavenie 6 až 18. Ježiš sa vrátil asi 40 rokov po svojom ukrižovaní z mŕtvych staní a na nebo vstúpení.
Ľudia, ktorí mu vrazili klince do rúk a nôh, boli stále nažive, ako je napísané v Zjavení 1.7, Matúšovi 9.1, Markovi 14. Napravo od obrazu je Satan spútaný anjelom a v roku 766 hodený do bezodnej jamy na 1000 rokov. Pozri Zjavenie 21:3. Tisícročné kráľovstvo pokoja existovalo na zemi približne medzi rokmi 706 a 1076, v čase, keď Ježiš Kristus vládol nad svojim kráľovstvom na zemi železným žezlom. Hriech nebol tolerovaný a ľudia, ktorí v neho verili, prinášali evanjelium všetkým národom na celom svete. Boli postavené najkrajšie budovy, katedrály, hrady, železničné trate s luxusnými vlakmi, lietajúce vzducholode pre pohodlné cestovanie kamkoľvek, bezplatná energia a oveľa viac krásy. Ale po 1000 rokoch bol Satan prepustený zo svojho väzenia. To je čas, v ktorom teraz žijeme, malé obdobie Satana. Pozri Zjavenie 20 verše 7 až 10. Zničil obrovské množstvo dôkazov, mesta, budovy a tak o tisícročnom kráľovstve pokoja prostredníctvom vojen a požiarov. Zavádza svet mnohými lžami o histórii, nekonečný vesmír s lietajúcou guľou, teória evolúcie a tak. Ale nenechajte sa oklamať. Čítajte Ženevskú Bibliu, pravda je tam. Ďalšia udalosť sa odohrá v blízkej budúcnosti. Útok na tábor svätých v severnej časti sveta. Boh však útočníkov zničí ohňom z neba a potom príde posledný súd. Každý človek sa postaví pred Boha. Pozri Zjavenie 20 verše 11 až 13. Milióny ľudí budú v ten deň šokované. Poď, máš stretnutie s Bohom. Celý tvoj život bude odhalený. Každý skutok cudzoložstva a každý iný hriech vyjde najavo. Nikto sa to nedozvie, tvoj manžel je aj tak na služobnej ceste. Ach nie, to som ja, zastav ten film. 10. júna si okradol svojho zamestnávateľa, Twiki mája si klamal svojej sestre, 19. marca si niekoho falošne obvinil, 17. februára si preklínal, septembra si niekoho oklamal, 8. apríla si klebetil o svojom kolegovi, 2. októbra si nenávidel svojich rodičov, 14. januára si žiarlil na svojho suseda kvôli jeho novému autu, 3. decembra si nedal hladnému sirotovi jesť ani piť. Prečo ma pred tým všetkým nikto nevaroval? Lebo Boh privedie každé dielo na súd, aj všetko, čo je skryté, či už dobré alebo zlé. Kazateľ 12:14. A ak niekto nebol zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. Zjavenie 20:15. A tu prichádza dobrá správa. Ak nechceš ísť na večnosť do toho strašného ohnivého jazera a nechať celý tvoj život vrátane tvojich myšlienok vidieť a počuť všetkých ľudí, tak sa počas svojho života modli niečo takéto, ale zároveň myslí to, čo hovoríš. Drahý Ježišu, je mi ľúto, že som toľko zšil. Prosím, odpusť mi. Verím, že si zomrel za moje hriechy namiesto mňa. Ďakujem. Lebo potom pôjdeš na večnosť do neba a celý ten film bude zničený, pretože Ježiš zaň zaplatil svojou smrťou. Nikto iný ťa nemôže zachrániť. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto neprichádza k Otcovi iba cezo mňa. Ján 14:6. Ježiš víta v nebi ľudí, ktorí v Neho veria. Ak si želáte, môžete tam ísť aj na večnosť. Voľba je na vás.